Lenka, koľkokrát ste, povedzte úprimne, koľkokrát ste toto počuli? Máte najlepšie meno? Dovolenka, Milenka, Pálenka, Helenka. Niekoľkokrát ročne. Mohli by sme zahrať hru, že či viackrát ste počuli vy to, alebo ja, Marcel z Malého mesta. Alebo okay. Ešte, že hudak, chudak. Alebo Čeky, kde máte hudaka? Alebo to som teda šokovaný. A vošti, ošti. Tak ale, Vlado, toto ťa trápi. Toto tvoje urologické okienko už ťažko prekonáme. Ale mňa sa ešte pýtajú, kde mám Marcela. Ja viem, že tak vyzerám občas, že nie som pri sebe. A mne zase hovoria, že som pri sebe. No, počkajte.